Tento film sa snaží o verné spracovanie biblických príbehov. Upozorňujeme divákov, že niektoré scény obsahujú násilie. Na počiatku stvoril Boh nebo a zem. Zem však bola pustá a prázdna, tma bola nad priepasťou. A duch Boží sa vznášal nad vodami. Tu povedal Boh, buď svetlo. A bolo svetlo. Na druhý deň Boh oddelil vody pod oblohou od vôd, ktoré boli nad ňou. Na tretí deň Boh stvoril zem a stromy, rastliny a ovocie. Isté, určite uvidíme. Na ďalší deň stvoril slnko, mesiac a hviezdy na nebi. A na piatý deň dal živé tvory vodám aj vzduchu. A na šiestý deň stvoril živé bytosti na zemi. A potom stvoril Boh človeka na svoj obraz. Ako muža a ženu ich stvoril, aby sme žili v raji. Lenže Adam a Eva Boha neposlúchli a zjedli zakázané ovocie. A od tej chvíle poznali obaja dobro a zlo. Odčas, keď Kain zabil Abela, Boh videl v ľudských srdciach priveľa zla. Zlé voľby, zlé rozhodnutia. Preto sa deje toto všetko. Náš stvoriteľ sa rozhodol zem očistiť. Boh ma varoval. Povedal, postav koráb. Postav koráb, aby vaša rodina zostala nažive a s ňou všetky zvieratá. Všetko ostatné na tejto zemi zahynie. A na siedmy deň Boh odpočíval. Keď potopa pohltila svet,
Noéma a jeho potomkou čakal nový začiatok. Dostali šancu obnoviť zmluvu medzi Bohom a ľudstvom. Toto je Biblia. Páne! Začalo sa to. Čo budeme robiť? Zmeníme svet. Národ a ľudia nájdu vieru vo všemohúceho stvoriteľa. Len jeden je váš otec, ten nebeský. Len jediný je váš učiteľ. A tým je Kristus. Tieto príbehy nám pomáhajú pochopiť, kto sme. Lační po spravodlivosti budú nasýtení. Ako sa rozhodujeme? Kto verí vo mňa? Nikdy nezomrie. Ako žijeme? Blahoslavení chudobní v duchu, lebo ich je kráľovstvo nebeské. Ako milujeme? Blahoslavení tichí, lebo oni budú dedičmi zeme. Ako bojujeme a vyhrávame? Smrti už viac nebude. Ani žiaľu, ani nárku, ani bolesti. Prídem čoskoro. Biblia. Skôr ako v neho uveria miliardy, jediný muž musí začuť Boží hlas, nájsť vieru a nasledovať ho. Abraham, odíď zo svojej krajiny a od svojho príbuzenstva a choď do krajiny, ktorú ti ukážem. Požehnám ťa a urobím z teba veľký národ s potomstvom početným ako hviezdy. V tebe budú požehnané všetky pokolenia zeme. Prosím, neopúšťaj nás. Sára, Boh ku mne prehovoril. Poď so mnou. Lot, synovec môj, poď s nami. Abraham? Boh ku mne prehovoril. Zavedie nás do nového domova. Ale my domov máme. A pokojný. Odídeme z mesta do zasľúbenej zeme. Pre naše deti. Veď vy nemáte deti. A nikdy ich mať nebudete. Ale budeme. Boh mi sľúbil potomstvo, také početné ako hviezdy. Tak mi povedal. Sľúbil mi to. Sára, ver mi. Uver mi. A čo ty, Lot? Ideš so mnou? Privedie nás do zázračnej zeme. Nie. Nie. Zázrak. Abraham, poháňaný vierou, že sa stane otcom veľkého národa, vedie svoj ľud do zeme, ktorú mu prisľúbil Boh. Prestaňte! Pusť ho! Prestaňte! Pusť ho! Už dosť! To by stačilo! Sám to vidíš. Povedz Abrahamovi, čo chceš urobiť. Čo sa tu deje? Jeho muži nám zaberajú pastviny. No tak upokoj sa. Boh chce, aby sme sa delili. Tak nám mal dať viac zeme. Hovor! Abraham, tá zem nestačí. Je nás priveľa. Pán sa o nás postará. Maj vieru. Ale Boha, ktorého nevidíme? Musíme sa rozdeliť. Nie. Musíme zostať spolu.
A hladovať? Dívať sa, ako sa muži zabíjajú pre steblo trávy? Strýko. Odchádzam. Tak dobré. A kam chceš ísť? Na zelené pastviny, bližšie k Sodome. Sodoma? To je nebezpečný kraj. Tak choď. Abraham nemá vlastné deti. A synovec Lot je pre neho takmer ako syn. Ako môžem viesť celý národ, keď nedokážem viesť ani len vlastnú rodinu? O rok. Rýchlo, poďte! To je jeden z Lotových mužov. Pomôžte mu! Rýchlo! Opri sa! Čo sa stalo? Bránili sme sa, ale bolo ich priveľa. A Lot? Žije, ale zajali ho. Poď, držím ťa. Pomôžte mu. Máme pár cvičených mužov. Abraham, my predsa nie sme vojaci. Povedal som mu, aby veril Bohu. Presvedčil som ho. Ale opustili nás. Mali svoj kúsok zeme, ale odišli. Lot je môj synovec. Musíme im pomôcť. Boh sa o nás iste postará. Nás bola len hrstka tých druhých, tak veľa. Boh je s nami. Abraham. Vrátime sa do Sodomy.
Lot. Lot. Toľko mužov kvôli vám zahynulo. Aj z našich radov. Musíme zostať spolu. Nie. Nie, strýk. To nejde. Naša budúcnosť je v meste. Poď s nami. Musíme vyraziť. Rátaj ich. Rátaj. Abraham. Rátaj. Náš stvoriteľ, ktorý stvoril hviezdy, nám dá rovnako veľa potomkov, ktorí osídlia našu zem. On mi to sľúbil. Budeš mať dieťa? Nebudem. Budeš. Nebudem. Budeš. Nemôžem. Pre mňa je neskoro. Ale ty ešte možnosť máš. S ňou. Zagar. S mojou služkou. Nie. Nie, nie, nie. Nie. Choď. O 14 rokov. Drž ho pevne, Izmael. Sára, videla si to? Videla si ho? Ó, môj chlapče, tak... Môj chlapče. Tvoj chlapec. Chod s matkou. Abraham.
Abraham. Vítaj, pane. Prosím, poďte. Prines vodu a jedlo pre našich hostí. Áno, pane. Idete zďaleka? Áno. Zďaleka. Abraham, kde máš ženu? Je tam. Na budúci rok bude mať Sára syna. Prečo sa smeješ? Nesmiala som sa. Ale áno. A keď sa narodí, dáš mu meno Izák. To znamená smiech. Ďakujeme za pohostenie. Musíme ísť. Ukážem vám cestu. Kam idete? Určiť osud Sodomy. Sodoma. Daj mi pokoj! Sodoma je dnes bezbožné miesto, mesto hriechu. Ale žije tam môj synovec Lot so svojou rodinou. Žaloba na Sodomu je veľká a jej hriechy sú veľmi ťažké. A ty ju chceš zničiť, celé mesto. Ty si spravodlivý boh. Chceš zahubiť spravodlivých? Choď spolu s tými bezbožnými. Prosím, pomôžte! Pomôžte nám! Pomôcť! Pomôžte nám! Možno sa v Sodome nájde 50 spravodlivých. Stihne ich rovnaký osud ako bezbožný. Prosím, pomôžte! Podrobím ich skúške. Ak moji anjeli v Sodome nájdu 50 spravodlivých, kvôli ním celému mestu odpustím. Prosím, pomôž. Prosím. A menej? 30, 20. Predsa by si ich nezahubil. Prosím, pomôž nám. Poďte. Ak ich bude 10, 10 spravodlivých v Sodome, nezachránil by si ich. Lot, čo to robíš? Kto sú tí muži? Sú vnúci. Urobím, čo sa dá. Ak ich tam nájdem len 10, tak celému mestu odpustím. Za mnou! Kde sú? Ukážte sa! Kam zmizli? Tak, kde sú? Vyrazte tie dvere! Vyrazte dvere! Lot! Otvor dvere! Vydaj nás, cudzincov! Chceme s nimi obcovať! Otvor dvere! Sú hostiami v mojom dome!
Vydaj mi! Nerobte hriech! Pošli ich von! Ustup! Ideme! Rýchlo! Rýchlo! Pán vás ušetrí kvôli Abrahámovi. Bežte, bežte! Stať! V bezpečí. Musíte uísť. Mesto stihne trest. Neobzerajte sa za mestom hriechu. Ponáhľaj sa na vrchy, aby si nezahynul. Lotová žena sa premenila na solný stĺp, lebo neposlúchla Boha. Lot ušiel aj s dcérami do hôr a Abraháma už nikdy nevidel. Tak ako? Čo je s ňou? Ah!
Izák. Ako si ľúbil. Najed sa, Izmael. Izmael! Izmael, poď sa s nami hrať! Dobre. Čo sa stalo? Tá slúžka si myslí, že jej chlapec zdedí to, čo popráve patrí Izákovi. Nerozumiem. Komu bude v našom kmeni patriť prvé miesto? Kto je prvou hviezdou medzi všetkými na nebi? Náš syn? Či jej? Sára, ja... Abraham! Abraham! Rozhodni sa! Alebo sa spýtaj Boha. Boh slúbil, že Agar s Izmaelom prežijú, a tak ich Abraham poslal preč do púšte. S Bohom, Izmael. O, chlapče môj, chlapče, až vyrastieš, Boh z teba urobí veľký národ. Po 10 rokov. Pripravím ti ranejky, Izák. Po mnohých ťažkých rokoch Abraham pochopil, že byť vyvolený znamená požehnanie i ťažkú skúšku. Musí svoju vieru dokazovať znova a znova. Svoju vieru už predsa dokázal.
Najed sa. Až budeš mať vlastné deti, budeš chcieť, aby boli veľké. A Abraham? Čo sa stalo? Boh si žiada obetu. Synček, poď so mnou. Otec, drevo a oheň na zápalnú obetu je tu, ale kde je baránok? Boh si už baránka na obetu obstará, syn môj. Vzal si Abraham jahňa? Nie, pane. Prinies drevo. Izák, vždy musíš mať vieru v Boha. Obetný baránok. O, môj chlapče. Chlapče. Thank you.
Abraham prešiel aj tou najťažšou skúškou a stane sa otcom požehnaného národa. Teraz bude záležať na Izákovi. Narodí sa mu syn Jakub a Boh mu dá nové meno – Izrael. Prísľub o potomstve hojnom ako hviezdy sa naplňa. No, čo skoro musia Izraeliti pre veľkú neúrodu opustiť zasľúbenú zem a odísť do Egypta. V Egypte ich faraón zotročí. A za 400 rokov spomienka na Abraháma a Boha postupne vybledne. Abrahámovi potomkovia sa stali len zotročenou masou. Okrem jedného. Mojžiš. Nemôžeš za sa bojovať. Neodmietnem. Je to syn faraóna. Tie ich súboje sa musia skončiť. Mojžiš nechce bojovať. To tvoj syn ho do toho núti. A vždy prehrá. Moja sestra ťa má možno v obľúbe, ale ja budem faraón. Ja budem boh! Prosím. Bojuj! To je môj rozkaz! Mojžiš! Už dosť! Nevie, kde je jeho miesto! Ale veď ty si začal! Ja budem faraón! Tak sa podľa toho konečne začni správať. Je to tvoja vina. Nemal si jeho nechávať. Nie Stačí. Si jeden z nás! Nepatríš k nám! Stačí, povedal som. O čom to hovorí? Je čas mu to povedať. A ty, poď so mnou. Matka, čo sa stalo? Vrav! Mojžiš, ľúbim ťa ako syna. Ale nie si moja krv. Narodil si sa ako otrok. Otec povraždil nemluvňatá. Mal obavy zo vzbury. Tvoj národ bol príliš početný. Môj národ? Zachránila som ťa. Tvoj národ je vonku v uliciach, Mojžiš. Naši otroci. Izraeliti. Mal si brata. Áron. A sestru. Miriam. Ale oni nie sú ako my. Natán! Hýb sa! Poďme! Nepočula si ma! Oni uctievajú Abrahámovho Boha, lenže ich Boh ich opustil. Už dosť, pane! Prosím! Fičer! Čováš! Čováš! Nie! Nie, pane! Hýbte sa! Prosím!
Bež, bež, ja ukryjem ťa. Ježišov amulet. Máme ho chytiť? Nie. Nechajte ho. Neohrozí nás. Vitaj v novom živote, Mojžiš! Odteraz nie si nič! Vôbec nič. Hora Sinaj. O 40 rokov. Tvoj národ je v uliciach, Mojžiš. Nie si jeden z nás! Uctievajú Boha Abrahámovho. Nemal si jeho nechávať. Lenže ich Boh ich opustil. Ja budem faraón! Mojžiš. Tu som. Som Boh tvojho otca Abraháma, Boh Izáka a Boh Jakuba. Si skutočný? Áno. Videl som utrpenie svojho ľudu. Pošlem ťa k faraónovi. Vyvedieš môj ľud z Egypta. Ako ho môžem vyslobodiť? Ja budem s tebou. S tvojou mocou môj ľud konečne vyslobodím z otroctva. V Egypte zasadol na trón nový muž. Mojžišov starý sok sa stal faraónom. Ďakujem. Raz budeš mať celú armádu. Skutočnú. Nezmenilo. Toľko utrpenia. Hej, ty! Hej, ty! Oh. Do práce! Počkaj, počkaj, prosím! Odvediem ho, pane!
Čo to robíš? Chceš, aby nás bičovali? Kto si? A čo tu robíš? Volám sa Mojžiš. Mojžiš? Ty si Mojžiš? Hľadám vašich starších. Poď so mnou. Tento muž je Mojžiš. Princ, čo utiekol. Hľadajú ťa pre vraždu. Ak si ten, za koho sa vydávaš, prečo sa vraciaš? Boh ma sem poslal. Prišiel som vás vyslobodiť. Boh ťa sem poslal? Áno, Boh. Správne. Idem za vami. Zabudli ste na Boha. Keby aj áno. On na vás nezabudol. Možno si zabudol ty, že faraón je našim jediným Bohom. Myslíš si, že nás nechá len tak ísť? Kto stvoril zem? Moria, nebo. A kto stvoril vás? Faraón? Či Boh? Si pometený. Nie! Nie je! Je to môj brat. Áron. Mojžiš! Boh mi zoslal sen o tvojom návrate. Miriam, tvoja sestra. Braček. Moje deti. Moja rodina. Môj ľud. Náš ľud. Toto je Boží ľud! Boží ľud! Starý faraón ťa možno ochraňoval. Ale dnes budeš hovoriť s jeho synom. A prečo by ťa mal vôbec prijať? Určite ma príjme. Ty máš syna. Dediča, naša dynastia je večná. Čo tu chceš, Mojžiš? Ideš prosiť o odpustenie? Nie. Boh ma zachránil a dal mi úlohu. Áno. Prišiel som žiadať, aby si jeho ľud prepustil z otroctva. Žiadať? Nechaj môj ľud ísť. Vždy si bol bojovník, ale nikdy si si nepriznal porážku. Ak sa vzpriečiš jeho vôli,
budeš potrestaný. Vrátil si sa po toľkých rokoch, aby si sa mi vyhrážal. Povedz, to ten tvoj neviditeľný boh ma má potrestať? Ten, ktorý opustil svoj ľud? Ten, ktorý ušiel pred zodpovednosťou a minulosťou? Pred svojou rodinou? Ukážte im, kto je boh! Ja som boh! Ja som boh! Mojžiš, rozhneval si faraóna. Všetkých nás potrestá. Nezhoršujme si to. Boh ku mne prehovoril. Donúti faraóna poslúchnuť. Ak bude treba. Čo máme robiť? Sestra, braček, vy všetci, verte v Boha. Faraón je vo vode. Ak ťa nepočúval, keď si stál pred ním, prečo by ťa mal poslúchnuť teraz? Uvidíš. Udri palicou Níl. Ty nie si Boh. Si iba človek. A nakoniec môj ľud necháš odísť. Zmiznite! Zmiznite! Mojžiš! Pochybuješ, Jozue? Celý život patrím faraónovi. Už viac nebudem otrokom. Pán je s nami. To bol iba začiatok. Náš pán zosiela na faraóna 10 rán, aby ho primel splniť Božiu vôľu. Nechaj môj ľud odísť. Nie. Nie! Kobylky. Rýchlo preč, pane! Nie! Mojžiš, čo povedal faraón, určite už súhlasí. Nie. Odmietol to. Zasa. Zdaj to, Mojžiš, kým nie je neskoro. Boh v tom bude pokračovať, až faraóna zlomí. Čo je?
nastane posledná rana. Prichádza anjel smrti. Každý prvorodený syn zomrie. Nie. U nás nie. Prečo by trestal nás? Smrť prichádza ku všetkým. Môžeš? No to preca nemôže. Prosím, prosím. Poďte ku mne. Prečo mi? Poďte! Každý jeden dom musí byť označený krvou. Izraeliti pomazali krvou baránka veraje dverí domov a tak sa označili za Boží ľud. Pán nás ochráni. Slúbil nám, že nás vyslobodí. Ale on zosiela smrť. Musíme mu veriť. Už je toto. Čo sa stane? Neboj sa, synček. Zmiluj sa. Faraón Boha neposlúchol. Čo sa stane s jeho ľudom? Bude jeho vina. Kedysi to býval aj môj ľud, Jozue. Naša sloboda je draho vykúpená. Anjel smrti nenavštívil žiadny z domov Izraelitov, lebo tie boli pomazané krvou. Prečo? Prečo? Prečo má otrok Izraelita žiť, keď je môj syn mŕtvý? Vstávaj. Vstávaj! Opustite moju zem a toho svojho Boha si vezmite so sebou! Poďte! Priprav sa! Ponáhľajte sa! Mojžiš! Mojžiš! Sme slobodní! Mojžiš! Náš Mojžiš! Bratře! Teraz naplníme Abrahámovu zmluvu s Bohom. Budeme žiť v zasľúbenej zemi. S potomstvom, početným ako hviezdy.
syn môj. To všetko spôsobili otroci. Dávam ti sľub, tu a teraz, že Izraelitov privediem späť a oni ti postavia najväčšiu hrobku, akú svet kedy videl. A Mojžišovo telo bude pochované v jej základoch. Toto je Exodus. Po 400 rokoch v otroctve sú Izraeliti slobodní. Nemôžem uveriť, že nás faraón nechal len tak ísť. No nechal. Lebo to žiadal Boh. A iba blázon by sa potom všetkom zoprel Božej vôli. Červené more. Braček, čo teraz? Mojžiš! Boh nám cestu ukáže. Mojžiš, prečo si nás priviedol sem? Boh nás sem priviedol. Ako sa dostaneme cez more? Egypťania, na kopci! Kde je tvoj Boh teraz, Mojžiš? Sú v pasci, máme ich! Vpred! Mojžiš! Už idú! Sú tu! Egypťania! Blázon! Čo budeme robiť? Či nebolo v Egypte dosť hrobov, keď si nás zobral so sebou umrieť sem? Pretože to si nám urobil. Tak vrahu! Mojžiš! Videli sme skazu, čo si zoslal na nepriateľov. Nevpustil si k nám smrť. Mojžiš. Páne!
cez more. Daj dokupy svojich mužov. Rýchlo! Rýchlo! Musíme ich nevyraziť! Poďte! Rýchlo! Rýchlo! Berte pochodné, rýchlo! Ideme za Mojžišom. Kráčajte! Majte vieru! Yeah.
Priatelia! Môj ľud! Boh nás vyslobodil z nášho otroctva. Sme slobodní. Prešli sme dlhú cestu. Ja viem. Ale stále sme len na začiatku. Musíme veriť v Boha. Musíme počúvať jeho hlas. Mojžiš vedie Izraelitov k hore Sinaj, kde k nemu Boh prvý raz prehovoril cez horiaci ker. A Boh dáva Mojžišovi zákony vytesané do kameňa. 10 prikázaní. Jozue. Náš Pán obnovil sľub, ktorý dal Abrahamovi. A ak zachováme jeho zmluvu, on nás privedie do zasľúbenej zeme. Splníme jeho vôľu a on svoj sľub dodrží. Abrahamov sen. Budúcnosť. Ty si budúcnosť nášho ľudu, Jozue. Ty musíš získať zem zasľúbenú Abrahamovi. A jeho potomkom početným ako hviezdy na nebi. Pane, o 40 rokov bol som s Mojžišom, keď priniesol tieto prikázania. Bol som svedkom zmluvy a prísľubu Božieho národa. Pomôž mi ho ukovať a povediem tvoj ľud do jeho zeme. Je to Pán, čo nás vyviedol z Egypta a slúbil nám túto zem. Čo skoro už bude naša. Poďte. Pripravení? Prehľadáme mesto. Nájdite doň cestu. Obsadíme Jericho. Len toto mesto stojí medzi nami a zasľúbenou zemou. Čujete? Izraeliti nás môžu kedykoľvek napadnúť.
moja malá neviestka. Čo robíš vonku? Je to nebezpečné. Nebojím sa. Nik nie je v bezpečí. Postaram sa o seba. Choď domov. Budúce uvidíte. Začalo sa to. Pre Mojžiša pán rozdelil vodu. Pre teba rozlomí skaly. Kým budeme zachovávať jeho zmluvu, nič nie je nemožné! Šaul, vyhlasujem ťa za prvého kráľa Izraela. Boh je so mnou! Samson, tvoja sila je od Boha. A tvojou úlohou je vyhnať odtiaľto filištíncov. Dávid, ľudia budú k tebe vzhliadať. Ochráň ich a zjednoť. Dávid! Jeruzalém, náš domov. A keď získaš korunu, nevyničíš mojich potomkov a moje meno? Kamkoľvek pôjdeš, ja ťa budem prenasledovať. Čo Boh dáva, môže odňať. No. Ako ti hovoria? Volám sa Dalila. Tvoj Boh ťa už opustil, Samson. A pripravil ťa aj o tvoju silu. Nie, Boh len chce, aby som vás všetkých zničil. Pán mi povedal, že dom Dávidov bude navždy vládnuť Izraelu. Izrael! Smrti už viac nebude. Ani žiaľu. Ani náreku, ani bolesti.